Takže jeleň. Kamocky. Vyzerá skôr jak klavír. Klavírový jeleň, môže byť? Nie, nemôže. A vyzerá, ako by tam mal hranolky. Jednu nohu má zelenú. Nie! Má zlaté kopytka. Nie! Ale jeleň je párnokopytník, takže má dve kopytka. Áno, ale nie zelenou nohu, nie. A zrazu sa bude objavovať také kopytá. Nohy. Zlaté tehly skôr. Zlaté tehly? Skôr. OK, a je čas na hlavu. Je, ja, to vyzerá ako koň. No, môže, mohol to byť. Chceš koňa? Ne, nechcem už psa, tak chcem psa. Tam chceš daj, psa? Tam daj biele oko. Daj biele. Naozaj chceš psa s takým ňufakom normálne? Hej. No a čo bude to pes s kopytami? Hej. Môže byť? Zväčša. Až do maximu zväč. Taký? Ja zväčík? Áno. Dobre. To je... Takže, tento pes... Je sa vybral po svete, ale svet ešte neexistuje. Musíme mu vyrobiť svet. Takže toto je svet. No, aké si želáš kvietky na lúke? Kvety, proste kvety. Ale modré alebo žlté? Podbele. Podbele? Mhm. A havoho z papa. Podbele? Pretože byli na žeravec. Dobre. Milý podbele. Ja, pes. Som našiel tento podbel. Som našiel podbel, vy to o mne ešte neviete, ale ja som podbelarián. Vegetarián so špecializáciou na podbele. Aj, ten vonia. Pozrite, vďaka tomu mám žlté kopytá. Tento podbel... Vie tancovať. Vie tancovať. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Tun, tun, tun. A teraz pozerajte, čo dokáže. Rozmnožovať sa. Rozmnož sa. Má schopnosť. Tak, prvá schopnosť. No to už je druhá. Prvá bolo tancovanie. Aha. Tak dobre, budeme mať takéto pánky a daj mu tam aj šnúrky. A pripravte sa na tanec. A čo ten druhý podbel? Ty si sa otrhol, počkať. Tu sa nemôže tancovať. Pôjdeš so mnou do kvetináča? Áno. Ešte ťa trošku polejem. Dáš, už je dáš. Teda daj čiarky všade. Čo robíš? Dážnik. A prší, pes zostal suchý a podbel. Toto. Vyrástol. Skráť ho. Takže dopršalo. Berieme podbel aj s kvetináčom. Hopa. Tung. A berieme ho preč. Až do mojej nory. A to nora bude v tom kopci. Kopčeku, čo tam je. Stačí trošku začať hrabať. Tak naprv vytrhá všetkú trávu. Dokonca tam aj krtko odletelo. Plno dažďoviek. A ešte biele čierky. Tie hady, to sú hady. Je plno červov. Tých larví. Lariev chrústa. To je chrúst. Čo tam je? Uh-huh. Veľké kamene. Wow. A už tu nám má noru. Za veľkými kameňmi a mám tak. Noru. Teraz ma ešte vidíte, čo? Ale to si len myslíte, že niečo uvidíte. Pozrite. Schoval som sa. To jak? Som v nore. Ti ukážem, ako to vyzerá vo vnútri nory, dobre? Vo vnútri nory je totálna tma. Ale on si tam namusil fakle. A kde je? Ha! Tu má taký dobrý pelech. Má svoj taký nočný stolík, ktorý je vlastne... Kamenný. Ale hlavná vec je, že tam má hlinu.
A vieš prečo hlinu? Prečo? Práve. Aby si tam mohol zasadiť podbeľ. Milý podbeľ, tu je tvoj nový domov. A kvetina čo? Rozbijal? Kvetina, neschovávaj ho. No, to bude hrnček. Vieš, hrnček na pitie. A teraz môžeš spať. A musíš si dať preč topánky. No a tak sa stalo, že sa vonku zvečerilo, svetlo prestalo prichádzať, fakla zhasla. Toto nie je Pelech. A jediné, čo zostalo, je psov Pelech. A Stolík. Dobrú noc.